Vážený pán prezident, dnes sa vám chcem takto prihovoriť. Inak sa nedá, lebo vy ste už na inej pozícii a k vám sa taký obyčajný človek, ako som ja, len tak ľahko nedostane. Tak len pár myšlienok. Za mnou sú zemiaky nasadené, už len traktor chýba, možno nejaké lietadlo, možno nejaký psík a možno by som takisto ako aj vy, keď ste svojho času robili takéto príhovory a videá, možno by som aj ja tak zaujal ľudí, ale nechcem a netúžim potom. Chcem zaujať vás, lebo vy ste môj prezident a ja som váš volič. Ja som vás volil nie preto, že by som vás chcel, ale nemal som na výber. Volil som menšie zlo, aj keď si uvedomujem, že menšie a väčšie zlo vlastne neexistuje, existuje len zlo ako také. A teraz sa o tom presviečam na vlastnej koži. Pracujem celý život v kultúre a naša kultúra má naozaj množstvo krásnych piesní. A kúsok jednej z tých piesní vám zaspievam. Volá sa Biela holubienka. Biela holubienka, poletuj nad nami. Povedz ľuďom všetkým, ľuďom obyčajným, či bude vojna. Už som obletela dokola celý svet. Ľudia vojnu nechcú, zabíjať nebudú, chcú sa radi mať. Pán prezident, ja si neželám vojnu, ja si neželám zabíjanie, ja si neželám, aby aj moje peniaze boli použité práve na takýto účel, kde prichádzajú o to najcennejší ľudia. Ľudia nevinní, a to len pre rozmar pánov, ktorí si niečo dokazujú, ktorí si dokazujú to, že náš životný priestor je Európska únia, že my patríme do Európy. Nie. Môj životný priestor je Slovensko, ktoré patrí do Európskej únie. Ja tu chcem žiť slušný a dôstojný život. V láske, v porozumení a rešpektovaní sa navzájom. A nebudem vám už veľa rozprávať, lebo bolo by to nadlho. Ale keďže som aj humorista, tak jeden vtip vám poviem nakoniec. Zase to má spojitosť s holubom. Holub a holubica bola vždycky symbolom mieru. Aký je rozdiel medzi politikom a holubom? Keď je dole, zobe mu z ruky. A keď vyletí hore, serie na nás. Dávajte si pozor, pán prezident, aby sa z tých ľudí, na ktorých vy s prepáčaním seriete, aby sa nechceli stať oni časom takisto holubmi. Aby ste vy na vlastnej koži nepocítili to, čo my cítime každý jeden deň. Majte na pamäte, na zreteli to, že dostali ste najviac, čo môžete dostať. Dostali ste dôveru spravovať našu spoločnú krajinu, ktorá patrí nám všetkým, nie len vám vyvoleným, tým, ktorí si myslíte, že vám patrí celý svet. Nie. Patrí vám len to, čo sme vám my dali. Tak s tým narábajte tak, aby sme potom o vás mohli rozprávať, že to bol dobrý prezident, to boli dobrí predstavitelia štátu, ktorí zastupovali naše a nie záujmy niekoho iného. Ďakujem za pozornosť. Váš volič.